Ahojte, chcel by som vás pozvať na súťaž Road to Pay. Moje meno je Fero Duchoň a som vedúcim Národného centra robotiky a pracujem na našej fakulte elektrotechniky a informatiky. Súťažiť budeme s týmto robotom. Súťaž sa bude konať 23. októbra a všetky informácie nájdete na stránke roadtofay.sk. S týmto robotom tú prácu, tú súťaž zvládne naozaj každý. Vidíte, ja som sa s tým pohral a za chvíľku som to mal zložené. Na stránke nájdete všetky videonávody, hardware dostanete k dispozícii, takisto nejaký software. Takže pevne verím, že sa toho 23.10. uvidíme. No a zároveň, keď sem prídete, tak si budete môcť prezrieť celú fakultu, pretože sa bude konať aj deň otvorených dverí. Takže naozaj sa na vás tešíme, príjdite a zasúťažte si s nami.